Čaute ľudia, vítam vás z nového videa a dnes budeme robiť trickshoty. Dobre, no. Neviem, na čo tak čumím. No, tu mám rolku, tu mám pingpongovú loptičku a budem sa snažiť. Tak vám to dám. Takto, sem. Takže chápete, nie? 3, 4, 3. Bude to dnes nadlho, takže... To padlo za stôl. No dobré. Skoro. To bolo vidieť na kamere. Mám tu aj viacej roliek, táto je takáto nejaká hrubá. Skúsim nájsť nejakú hrubšiu. Ktorá je hrubšia teraz? Asi táto. Tak. Dnes to bude teda extra ťažké. Teda ako takto aspoň vyzerá. Rolka mi furt padá. Skoro! Moc bolo. Za stôl. Ale mám ju. Ak chcete ľudia ďalšie video z toho, čo som dnes natočil, teda to video, čo sa volá Drift, čo som teda hral na mobile a môžete mi tam dať komentár, že aké to bolo. Ja začínam teda s YouTubeom a ako skoro! No tu mám teda mikrofón ešte, toto daný takýto. A potom stoja na ňo. Si musím kúpiť. Tak aby ste vedeli, keď tam bude niečo v zábere. Bolo to takto. Takto to padlo. Takže prvý trickshot máme hotový. Druhý neviem, aký bude. Druhý bude do flašky Primeu. Tu mám vystavené Prime. Vystavené Prime. Viacero ich tam mám. Tak, aby ste to videli. A do tohto vrchnáka musím trafiť túto loptičku. Takže takto. A to bude extra. Teraz tu budem hľadať. Radšej nie, lebo... Tá flaška je plesná. Ne, srandujem. Tak, toto bude extra ťažké. Tak, toto nedám. Ja skôr...
skoro. No, toto bude moc ťažké. Takže fľaška preč. No. A ináč, tu mám jojo. Takéto. A skúsim spraviť nejaký triček s tým. Na čo ho rozmotávam? Neviem. Takže. Fidget. Počkaj, čo teraz hovorím? Ja neviem, čo hovorím, takže. Dobre. Tak. Finger spin. Kamo, za neviem čo. Dobre. Ďalší trik bude tiež s loptičkou. A bude taký, že ja budem mať otvorené lepidlo. Toto spravím. Počkaj, to sa neprilepí. Nemyslíš vážne? Ja aký trickshot mám spraviť? No, nemyslíte vážne, skôr tak som povedal. Ináč napíšte do komentárov, čo by som, aký trickshot alebo také niečo by som mal spraviť. Dobre. Napíšte mi do komentárov, aký trickshot mám spraviť. Dobre. Spravíme to tak, že ak viete spraviť toto, dáte like. Ak viete spraviť toto, hýbať ušami, dajte zdieľať. Ak viete toto, dajte odber. Takže tak. Alebo dajte mi, napíšte mi do komentára, čo by som mal spraviť, aké video, čo by malo spočívať. Počkajte. Chvíľu. Dobre, nič sa nestalo. Ak by ste nevedeli, chodím na basketbal. Takže ale moc toho ešte neviem. Mali sme najprv zápas s Trnavou. A prehrali sme niečo 124. Takže ja som hádzal, trafil som 2 trestné hody, takže fajn. Ináč, ak by ste nevedeli, tak mám strojček na zuby a teraz ho nemám preto, lebo šušlem. Napíšte do komentárov, kto má strojček. Dobre, tak. Ináč. Ja mám aj gitaru. Takže vám teraz niečo zahrám. Ak vám sa to bude ľúbiť, tak dajte like.
Mám tu teda elektrickú gitaru, normálnu gitaru a to je všetko. Takže ten je vojsková ven. Elektrická, takže super. Ak by ste sa pýtali, čo je toto, tak to je nadstavovač, ako keby, nie nadstavovač, ale tam pripojíte slúchatka a bude vám to hrať do tých slúchadiel. Smells Like Teen Spirit. Čakajte. Je to odraz zatiaľ. Skúsim vám to zahrať na normálnej gitare, lebo toto robí špatný zvuk. Občas si to ako mýlim, že ten rytmus, že viete, lebo mám ísť takto, že no idem zahrať nejakú soul zo Smells Like Teen Spirit. Som zabudol, jak sa hrá. Takže je to také, no. Také občas otravné, že na to otravuje, že neviem to ako zahrať. No, to je jedno. Vrhneme sa na niečo iné, aj neviem na čo. Mám nápad. Vráťme sa k tým trickshotom. Takže, zoberiem pingpongovú loptičku, zoberiem jojo, takto sem položím jojo a takto budem trafať, čo bude extra ľahké. Dobre, tak som si to nemyslel. No, myslel, ale zle som si myslel. Takže ja som si nakupoval veci z AliExpressu a teda keď mi prídu, tak spravím otváračku tých veciakov. No, poďme naspäť. Skoro. Ale skúste si to aj vy, lebo to sa nezdá také ľahké. Skúsim ísť ďalej. No, kamo. Vôbec sa to nezdá ľahké. Takže keď máte náhodou jojo, tak si to vyskúšajte. To dáte na prvý krát. Tak ste frajeri. Akože dosť veľký. Mi to stále padá na zem. A to teda točím na mobile. Všetko točím na mobile.
hrozné. Ináč môžem, keď bude teplo, natočiť video z basketbalu. No nie z basketbalu, ale čo budem hrať ako basketbal na dvore. Viete čo? Mám nápad. Dám sem rovku, takto, a ja spravím toto. A keď to spravím, tak ako toto, tak tá guľka, pingpongová loptička prejde toto. Tak to musím teda dať. Furt mi to padne na zem. Skoro. Dal som to. Tu vám to približím, takto, tu mám mikrofón, toto, tu je mikrofón, takže skoro. Bolo tam. Prečo mi to musí padať? Nič sa nestalo. Oh my god. Dobre. Vráťme sa tým trickshotom. Takže aj toto bol trickshot. Áno, bol to trickshot. Čo sa stane, keď dám na kameru lupu? Čo to chcel? Aha. Dať flip s rovkou takto. Dobre. Posuniem to. Dobre. Toto by sme mali spraviť. Zasa tu je to lepidlo. Spravím to flip a do toho lepidla. Skoro. Flip. Leg ten flip do toho lepidla. Zase flip. Zasa flip. Kámo. To je ťažké. Spravím vám ASMR. Dobré ASMR bolo za 100. Naučte ma ľudia strihať. Ja to striham občas nejaké videá, no ako si to skúšam, že si to zostriham na mobile, ale tam sa to nedá. No dá ako keby, ale je to dosť namáhavé. A ja by som to chcel na počítači, ale náš notebook je dosť pomalý, takže keď sa rozprávam s vami, tak to dám. Skúsim flip. Dobre, toto stačilo, takže už to točím 20 minút, skoro pol hodinu.
Mám nápad. Tuto skrini mám to je. Mysel bombasty. Dobre. Natočím vám to. Keď ste to vy, tak jasné. Radšej nie. Bude to na budúcom videu. V budúcom videu teda. Takže bohužiaľ musím končiť, ale čaute.